Parkside sériu Performance znova rozšíril o mnou očakávaný rázový úťahovák, ktorý im v segmente a vo verzii Performance určite chýbal, pretože tu je veľký trhač s extrémnou silou, veľkou hmotnosťou, je to menej kompaktný stroj, výborný rázový skrutkovač či už na 12 V alebo 20 V. Mne osobne chýbal kompaktný stroj so štvorhranou v sérii Performance a máme ho na stole so silou 400 Nm, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, nástrčný kľúč veľkosti 17 s poplastovaním pre ochranu hliníkových diskov. Kľúč ale nie je uvedený, či sa jedná o chróm vanadium alebo chróm molybdén. Ďalší kľúč veľkosti 19 a rovnako kľúč veľkosti 21, ktorý je tiež predĺžený, čo je určite fajn. Samozrejme, kompaktný rázový úťahovák so silou 400 Nm pre utiahnutie spoja a pre uvoľnenie až 600 Nm. V kufríku môžeš vidieť dostatok priestoru pre uloženie úťahováku kľudne aj s osadenou 12 Ah batériou. Ďalšou napríklad 8 Ah batériou. Je tu miesto pre štandardnú nabíjačku. A samozrejme sa vôjde aj základná sada bitov. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn rázového úťahováku Parkside Performance v 400 Nm verzii je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie stroja. Ergonomia je rovnako na vynikajúcej úrovni, hlavne pomer, výkon a kompaktnosť. Je tu ergonomické pogumované madlo a taktiež na tele nájdeme dve gumové časti pre uloženie na pracovný stôl. Je určený pre nástrčné kľúče, jedna polovica s poistným krúžkom. Je tu úderový mechanizmus malých kompaktných rozmerov, ktorý sa samozrejme môže zahrievať. Poháňa ho výkonný brushless motor, ktorého otáčky sú maximum 3000 a údery 3550. Jeho sila dokáže byť 400 Nm pre zatiahnutie a 600 Nm pre uvoľnenie. Máme tu pravý a ľavý chod s možnosťou zablokovania proti náhodnému spusteniu a LED pracovné osvetlenie, ktoré sa dá vypnúť a nastaviť na 3 úrovne jasu. Ovládací panel, 4 rýchlosti používania, režim 120 Nm, vhodný pre prezovanie pneumatík, kolesách osobného auta 120 Nm pre utiahnutie spoja a spätný chod vždy maximum 400 Nm. Režim 2 maximum 400 Nm vpravo a 600 vľavo. Režim A je na optimálne doťahovanie metrických skrutiek, znamená, že chod vpravo. Ak skrutku utiahne, motor sa odstaví a znova ju dotiahne. Režim vľavo. Ak maticu alebo skrutku uvoľní, otáčky sa znížia, aby si maticu nestratil a režim B je určený na skrutkovanie do dreva. Pri pätici taktiež nájdeme otvárač na fľašu, ktorý sa dá umiestniť aj na opačnú stranu. Hmotnosť bez akumulátora 1260 gramov, so 4 Ah najkompaktnejšie rozmery 1860 gramov. Ak sa použije 8 Ah 2240 gramov a s 12 Ah za mňa nemá význam používať. Hmotnosť sa môže šplhať k 3 kg, samozrejme v závislosti od použitia nástrčného kľúča. To kľudne môže byť 3000 gramov, preto podľa môjho názoru je najkompaktnejšia batéria pre tento stroj Performance.
Hlučnosť bez zaťaženia je v tomto prípade bezpredmetná, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, hlučnosť je nižšia, na tele nie sú cítiť takmer žiadne vibrácie a motor má veľmi pekný a kultivovaný chod. Výrobca pre maximálny výkon odporúča používanie 8 Ah batérie, preto si zmeriame otáčky. A tu je vidieť otáčky stroja s odporúčaným akumulátorom, sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. LED pracovné osvetlenie má pomerne slušnú intenzitu osvetlenia, vytvára sa iba minimálny tieň nad nástrojom a sú tu 3 režimy osvetlenia s možnosťou vypnutia alebo času nastavenia oneskoreného vypnutia cez aplikáciu Ready to Connect. Technické špecifikácie rázového úťahováku so silou 400 Nm a 600 pre uvoľnenie vyzerajú veľmi sľubne, hlavne kvôli vysokým otáčkam, ktoré sú skôr charakteristické pre rázové skrutkovače, ktoré sú určené pre skrutkovanie do dreva. Tu sú 4 režimy, ktoré sú vďaka vysokým otáčkam rôzne odladené. Jednotka je skôr určená pre povoľovanie a doťahovanie skrutiek na kolesách auta, kde na zatiahnutí je hneď 120 Nm. Po prepnutí spätného chodu je tu hneď vždy plná sila. Nemusíš sa teda preklikávať na režimy a máš to vždycky pod prstom, takže tá práca ide o mnoho rýchlejšie. Režim 2, tu sú maximálne sily, pre utiahnutie 400 a pre povolenie 600 Nm. Režim A je špecifický pre metrické skrutky. Ak skrutku dotiahne, na sekundu sa zastaví a znova spoj utiahne. Pri uvoľnení je to ináč. Ak skrutku uvoľní, otáčky sa spomalia, aby si ju nestratil. No a režim B je optimalizovaný práve na vysoké otáčky, aby mohol byť použitý aj na skrutkovanie do dreva, ale tu potrebuješ ešte dokúpiť adaptér na prechod 1 polovica na 6,35. Znamená to, že vtedy môžeš použiť štandardné bity. Začínam sezónnym prezutím kolies na osobnom aute. Použijem 4 Ah batériu, ktorá je podľa môjho názoru najkompaktnejšia a tým budem robiť test efektivity, pretože tu dnes v dielni budem mať až 3 autá na sezónne prezutie z leta na zimu. Skrutky sú samozrejme po pol roku zahrdzavené, takže uvidíme, či si dokáže poradiť s touto silou a taktiež všetky spoje skontrolujeme momentovým kľúčom. Začíname. Vyskúšame všetky skrutky povoliť na režime 1. Je tam maximálny uvoľňovací moment. Behom sekundy ide to s tým veľmi krásne. Paráda. Teraz všetkých 5 skrutiek dotiahnem na režime 1. Je tam 120 Nm. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 120 Nm. Vyskúšame prvú. Perfektné, tých 120 tam je. Aj na tretej. Tu bolo jemné dotiahnutie. 4 z 5 dotiahlo na 120 Nm a na jednej bolo jemné dotočenie momentovým kľúčom. Užívanie je mimoriadne pohodlné, pretože stačí prepnúť pravý ľavý chod a máš tam nastavené hneď síly pre uvoľnenie maximum a pre dotiahnutie 120. Nemusíš sa teda preklikávať režimom, aby si mohol stále meniť silu.
Po 4 kolesách je akumulátor stále na zelenom leveli. Na momentovom kľúči stále 120 Nm. Vyskúšame všetky spoje overiť momentovým kľúčom. Jemné dotiahnutie na prvej, na druhej žiadne, ani na tretej, ani na štvrtej, ani na piatej. Takže znova, ďalšie koleso znova overíme momentovým kľúčom. Jemné dotiahnutie. Na tomto zadnom bolo jemné dotiahnutie na 4 skrutkách. No a posledné koleso. Jemné dotiahnutie aj na druhej, aj na tretej jemnúčke dotiahnutie, aj na štvrtej, na piatej žiadne dotiahnutie. Takže polovičku skrutiek 10 dotiahlo na 120 Nm a na 10 bolo jemné dotiahnutie. Na momentovom kľúči nastavených 120 Nm vyskúšame všetky skrutky dotiahnuť. Na prvej 120, na druhej jemné dotiahnutie, aj na tretej jemné dotiahnutie, na štvrtej 120, na piatej 120, takže niektoré dotiahlo, iné zase nie. No, tu bolo poriadne dotiahnutie na 120 Nm, aj na druhom, aj na treťom a aj na štvrtom dotiahnutie a aj na piatom. Takže každé bolo potrebné jemne dotiahnuť. Aj tu bolo dotiahnutie. Na ďalšom, aj na treťom, na štvrtom 120. Jeden z 5 bol na 120 Nm. Dotiahnutie momentovým kľúčom na prvej, na druhej. Malinké dotiahnutie. Jemnúčke. Na každej skrutke bolo jemnúčke dotiahnutie. Videli sme dve kompletné výmeny kolies na osobných autách. Musím povedať, že sa s ním robí výborne, mimoriadne komfortné prepnutie pravého a ľavého chodu a hneď k dispozícii sila na zatiahnutie a uvoľnenie. S uvoľnením nemal absolútne žiadny problém na žiadnej zo 40 skrutiek. Čo sa týka dotiahnutia, tu so 4 Ah batériou je jeho úspešnosť na prvom aute 50/50, kde dosiahol moment 120 Nm a na druhom aute už bolo cítiť, že tých skrutiek, na ktorých dosiahol 120 Nm, bolo menej. Preto na tretie auto použijem 8 Ah a uvidíme, koľko z 20 skrutiek dotiahne na požadovaný moment 120 Nm. Takže poďme na to.
Na ľavej strane auta obidve kolesá prezujem s chrom molybdenovým nástrčným kľúčom, pretože tento originálny Parkside nie je známe, aké je výroby, či je to chrom vanadium alebo chrom molybden. Kľúč podľa môjho názoru nie je zlý, je fajn, že je v sade, ale vyskúšame si týmto overiť, či na ľavej strane auta bude sila utiahnutia spoja dosahovať to, čo výrobca uvádza, a uvidíme, aké to bude na opačnej strane, rovnako s 8 Ah batériou. S povolením nemá absolútne žiadny problém. Pokračujem overením utiahnutia spoja. Na kľúči je nastavených 120 Nm. Používal som na dotiahnutie chrom molybdenový nástrčný kľúč. Uvidíme, či tu je 120 Nm. Na prvej 120, na druhej 120, na tretej 120, aj na štvrtej a aj na 5. 5 z 5, 120 Nm, 8 Ah batéria a chrom molybdenový nástrčný kľúč. Test ľavého zadného kolesa, ktoré bolo dotiahnuté na 120 Nm pomocou chrom molybdenového nástrčného kľúča s 8 Ah batériou. 120 na prvej, aj na druhej, aj na tretej a aj na štvrtej a aj na 5. 10 z 10 skrutiek dotiahnutých na 120 Nm pomocou chrom molybdenového nástrčného kľúča a zároveň 8 Ah batéria. Na pravej strane boli všetky skrutky dotiahnuté pomocou rázového úťahováku a nástrčného kľúča, ktorého zloženie nie je napísané na kľúči. Vyskúšame silu spoja overiť momentovým kľúčom, na ktorom je stále 120 Nm. Jemnúčke dotiahnutie sa mi zdá, že tam bolo. Na druhej 120. Na tretej jemné dotiahnutie. Na štvrtej malinké dotiahnutie. A aj na 5. skrutke jemné dotiahnutie na 120 Nm. Posledné pravé predné koleso, ktoré bolo rovnako doťahované nástrčným kľúčom, ktorý je súčasťou základného balenia, s kombináciou s 8 Ah batériou. Na kľúči je stále 120 Nm. Jemnúčke dotiahnutie tam bolo. Aj na tretej jemné dotiahnutie. Na štvrtej fakt malilinké dotiahnutie. A na 5. žiadne. 3 autá mám kompletne pripravené.
na zimnú sezónu. Kolesá sú dotiahnuté tak ako je potrebné, nahústené tak ako je potrebné a skrutky očistené. Čo sa týka rázaku, robilo sa s ním výborne. So 4 Ah batériou v kombinácii s bitom, ktorý je súčasťou základného balenia, môžem povedať, že sila úspešnosti utiahnutia spoja na 120 Nm môže byť 50/50 v závislosti od nabitej batérie. Ak použiješ 8 Ah, tá sila sa určite zvyšuje, čiže konštantne drží lepší výkon a taktiež je rozdiel, ak použiješ chrom molybdénový nástrčný kľúč, úspešnosť utiahnutia sa doťahuje na 100%. Ľavú stranu Superba som robil s chrom molybdénom, tam dotiahol 10-10 na 120 Nm a pravú stranu som robil so štandardným kľúčom, ktorý je súčasťou základného balenia a tam už bolo vidieť na momentovom kľúči jemné dotiahnutie, takže na to pozor, momentový kľúč určite vždycky používaj v každom prípade. Ďalej pokračujem testom režimu 2. Na skrutkách M22 každú z nich dotiahnem po dobu 3-4 sekundy. Na momentovom kľúči nastavujem 400 Nm. 400 Nm na prvej, 400 aj na druhej a 400 Nm aj na tretej skrutke. Teraz každú skrutku vyskúšam povoliť, je na nich 400 Nm. Povolené. Na skrutkách bolo 400 Nm a povolilo behom pár sekúnd. Teraz ich znova zatiahnem. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 600 Nm. Na každej skrutke je 600 Nm. Teraz ich vyskúšam povoliť. Perfektné, rázový úťahovák má vynikajúci výkon pri zaťahovaní a aj povolovaní, dosahuje parametrov, akých výrobca uvádza. Ďalej pokračujem režimom A, na ktorý výrobca uvádza špecifikáciu 150 Nm pre metrické skrutky. Je to podľa môjho názoru dosť, funguje to zaujímavo. Ak spoj dosiahne nárazu, úťahovák sa na sekundu zastaví a znova spustí rázy. Tu je trošku škoda, že sa znova po príklad 2-3 sekundách nevypne automaticky, musíš sám uvoľniť spúšť. Keď chceš skrutku uvoľniť, uvoľní ju, ako náhle ju uvoľní, otáčky spustí bez impulzov. Znamená to, že ti iba metrický závis vytočí. Je to fajn, pretože skrutku pri vytočení nestratíš.
Tak a máme tu záver recenzie na výborný stroj, ktorý v sérii Parkside Performance dlho chýbal. Stroj so štvorhranom, primeranou silou, napríklad do 600 Nm. Overil som silu spoja momentovým kľúčom na režime 2 a dosahuje síl, akých výrobca uvádza. Tu je nutné povedať, je potrebné použiť 8 Ah batériu a chrom-molybdenový nástrčný kľúč. Čo sa týka režimu 1, je mimoriadne komfortný vďaka prepínaniu, kde máš hneď k dispozícii 120 Nm pre utiahnutie a na uvoľnenie maximálnu silu. Robí sa s tým naozaj komfortne, je to výborná záležitosť, musím to len pochváliť. Režim 3 pre metrické skrutky, možno niekedy využiješ, možno nie, je tam. Režim 4, výborne sa mu darí aj do mäkkého smrekového dreva skrutkovať takéto extrémne veľké skrutky. Nie je to samozrejme rýchlostne tak rýchly stroj ako rázový skrutkovač, o tom ste sa mohli presvedčiť. Videli sme rôzne porovnania strojov a aj batérií a podľa môjho názoru je to výborný multifunkčný stroj, ktorý tu v segmente Parkside hobby kategórii jednoducho chýbal. Teraz je tu. Jediné, čo by som mu mohol vytknúť, je, že aplikácia Ready2Connect neponúka konfiguráciu špeciálneho režimu A a B na voliteľné otáčky, pretože by som si predstavoval, že na Bčko si nastavím 2500 otáčok, tým obmedzím stroj na výkon 200-250 Nm podľa svojich predstav a mám k dispozícii konfigurovateľnú mašinu. To tu bohužiaľ nie je, takže to je to jediné, čo by som mu vytkol, inak je to mimoriadne výkonný a podľa môjho názoru najlepší stroj, pomer cena, výkon, kvalita, taktiež ergonómia, hmotnosť a aj tá kompaktnosť. Je to top stroj, rázový úťahovák od Parkside, ktorý môžem len a len odporučiť. Takže nájdeš ho na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.